Super. Moje meno Zuzana Kostivierová z Deloitu a ja by som chcela veľmi pekne nadviazať na to, čo hovoril predo mnou kolega. On teda sa zameraval vyslovene na AI a ako AI dokáže pomôcť klientom, respektíve bankovým klientom. Ja by som sa chcela na túto tému a vôbec na tému nielen AI, ale imersívnych technológií pozrieť hlavne ako keby nie vo vzťahu ku klientom, ale hlavne vo vzťahu k zamestnancom. Pretože tak, ako tí naši ľudia v tých našich firmách sa fokusujú alebo teda poskytujú tie služby klientom, tak je veľmi dôležité, aby oni mali tú istú skúsenosť vo vzťahu k svojmu zamestnávateľovi. Budeme sa dneska baviť vlastne o jednom z takých kľúčových trendov, ktoré v rámci nášho Global Human Capital Trend reportu, respektíve takom prieskumu vyplynulo. A je to téma, my voláme tak familiárne Digital Playground. Celé tie naše trendy, a v tých trendoch sa globálne zúčastnilo 14 000 účastníkov, tak vlastne hovoríme tam o tom, že ten playground, alebo teda tá hracia plocha, ktorú máme, sa diametrálne zmenila. My už totižto sa na naše firmy nepozeráme, ako sme sa pozerali doteraz, že sú vlastne definované prácou, sú definované zamestnancami, sú definované v podstate zamestnancami na plný pracovný úväzok, ale vlastne pracujeme nielen s ľuďmi, pracujeme s nejakými avatármi, pracujeme s robotmi, pracujeme vo firme, pracujeme mimo firmu, hybridne a tak ďalej. Čiže tá hracia plocha ako taká sa diametrálne zmenila a o čom hovoríme tiež, že sa zmenil, aj tá hra sa zmenila. Hej, čiže už je veľmi ťažké hrať to rugby na futbalovom štádióne, kde sa hráva soccer. Hej, čiže hovoríme o tom, že aj firmy sa musia prispôsobiť tomu, čo tí zamestnanci majú zažiť, ako to majú zažiť, aký majú mať celkovú tú skúsenosť z toho svojho pracovného prostredia. A prečo práve dnes, prečo práve teraz hovoríme o tom, že firmy ako také by sa mali prispôsobiť týmto trendom a začať sa zaujímať o tom, ako nastaviť a ako nejakým spôsobom prilákať tých ľudí cez imersívne technológie, cez ten digital playground, ako to hovoríme. A tých dôvodov je niekoľko. Jednak tie technológie sa posúvajú dopredu, sú oveľa dostupnejšie ako kedykoľvek predtým. Dnes už nie je také nákladné si takéto hračky kúpiť, či už sa bavíme o AI alebo virtuálnej realite. Takisto už nemáme v podstate máme tú pracovnú silu, ktorá je veľmi rôznorodá. Máme tam generácie, ktoré už vlastne odchádzajú z pracovného prostredia, ale máme tam nové generácie, ktoré nastupujú a tie boli zvyknuté sa hrať, tie boli zvyknuté používať gamifikáciu, oveľa viac sa hrať ako ktorékoľvek generácie predtým. A práve preto, aby sme ich vedeli prilákať a nejakým spôsobom im ukázať tie zákutia tých našich firiem, tak je to práve preto zaujímavé pre nich a je to určite motivačné, ako ich nalákať, aby k nám prišli. A takisto, čo by som chcela povedať, a je to jeden z tých kľúčových dôvodov, prečo by sme sa na to mali zamerať, je hlavne hybridné nastavenie práce. Hej, už málo kedy sa nám stáva, že všetci v rámci tímu sme spolu v kancelárii, že sme na tom istom fyzickom mieste. Práve to je jedna z tých veľkých možností, ako sa na to miesto spoločne, aspoň virtuálne, dostať. Čo hovoria organizácie? Z tých našich trendov hovoríme, že oni myslia, alebo oni hovoria, že 58% toho neúspechu pripisujú práve tým častým zmenám, ktoré na tom pracovnom trhu máme. Respektíve v tom zamestnaneckom trhu máme. Takisto 70% ľudí hovorí, že nemajú ako keby možnosť sa ďalej vzdelávať a rozvíjať. A ďalších 49% hovorí, že nemáme dostatočné skily na to, aby sme boli úspešní pre prácu v budúcnosti. A čo to ten digital playground je?
nepredstavujte si Digital Playground ako nejaký systém, ako nejakú platformu, predstavme si to ako mindset. Ako prístup k tomu, ako robím veci v rámci nielen toho svojho prostredia doma, ale ako ich robím veci aj v práci. Kým doma mám možnosť pozerať, čo chcem, pretože už nie som závislý na televízii, ale mám nejaký Netflix, kde si pozerám a kde mi vlastne vyskakujú práve ten content, ktorý je pre mňa, v práci nič také nemám. Kým doma mám ten user experience naozaj na moju mieru ušitý, tak v tej práci máme ako keby všetci rovnaký ten prístup. Úplne rovnaký prístup, úplne rovnaký ten systém a nie je úplne taký, aby bol customer friendly. Práve preto hovoríme, že ten Digital Playground je mindset. Je to, ako ja vnímam, to, ako ja rozmýšľam nad tým, ako tieto digitálne a imersívne technológie uplatniť nielen vo vzťahu ku klientovi, ale aj vo vzťahu vlastne k svojim zamestnancom. A čo my hovoríme, čo sú tie hračky v rámci toho Digital Playgroundu? Hovorili sme tu veľa o AI. Samozrejme, od minulého roku je to veľká téma a veľa firiem si to zobrala ako business case a dodávajú rôzne aplikácie, rôzne prístupy, rôzne use casey pre firmy. Ale ja vo vzťahu k zamestnancom by som sa možno, že viacej venovala dnes tej virtuálnej realite, ktorá práve v prostredí, tom bankovom alebo FSI prostredí, môže naozaj pomôcť s motiváciou prilákať tých ľudí a ukázať im vlastne ten svet trochu inými očami. Dokážeme viacej a lepšie vzdelávať tých ľudí, dokážeme ich rýchlejšie nejakým spôsobom onboardovať, ale o tom si povieme ďalej. Ale takisto je tam kopec ďalších tých hračiek. Za mňa analytika, ktorú tu už diskutujeme, povedala by som 10 rokov, stále nie je na takej úrovni ani v bankovom priestore, aby sme vedeli povedať, áno, toto už funguje a ľudia naozaj majú všetky dáta, ktoré sú k dispozícii, aby ich vedeli využiť. Takisto, keby sme išli do iných odvetví, tam už máme v podstate dróny, nejaké ďalšie Internet of Things a ďalšie hračky, ktoré môžeme použiť na to, aby tí ľudia boli viac angažovaní. Prečo hovoríme, že ten need tu je? Veľký potenciál práve pre technológie je to, že v podstate už nemáme dostatok ľudí, ktorí k nám prichádzajú zo školy a ktorí by chceli robiť práve tie entry-level joby. Oni už nechcú robiť retypovanie dát z jedného systému do druhého. Oni chcú mať úplne iný zážitok z toho pracovného prostredia. Takisto hovoríme, že tá dôležitosť tých naozaj human alebo ľudských vlastností je oveľa dôležitejšia dnes ako kedykoľvek predtým. A preto my musíme byť schopní dať možnosť našim ľuďom využívať human capabilities a to, čo vieme pokryť nejakým robotom, respektíve AI alebo inými toolami, inými nástrojmi, tak tie dávame typicky im. Takisto hovoríme, že naši ľudia už nemajú toľko možností a času sa učiť. Pretože to učenie, takéto klasické učenie, zaberá jednak veľa času, veľa priestoru a veľa nákladov. A typicky nie je až také, povedala by som, nemá až taký dobrý dopad, ako keď vlastne sa učíte on the job, alebo keď si to viete reálne predstaviť, vyskúšať na nejakej reálnej situácii. Takisto hovoríme, že distribuované týmy, to znamená to, že tí ľudia nie sú spolu v jednej miestnosti, tú prácu nejakým spôsobom spomaluje. Preto tá naša snaha ich dať na jedno miesto by mala práve preto byť oveľa väčšia. A tiež hovoríme, že keď sa bavíme o generácii Z, respektíve nejakých mileniálov, tí práve uprednostňujú prácu, ktorá nie je práve v tom tradičnom, štandardnej kancelárii, ale práve tam ten hybridný model funguje oveľa lepšie. A my musíme dbať na to, aby ten hybridný model naozaj fungoval nie len cez nejaké MS Teams, ale vyskúšať aj nové, iné, modernejšie nástroje, ako tých ľudí dať dokopy, aby mohli spolupracovať. V rámci našich trendov hovoríme častokrát o tom, čo je to, čo tie firmy vidia, že je trend a naopak, čo naozaj robia
aby ten trend nejakým spôsobom pokryli. A tu v rámci všetkých trendov, ktoré tam máme, vidíme, že tie firmy a naši klienti vidia, že tam ako keby tá potreba tam je. Aj naši účastníci, 65% zo všetkých účastníkov povedalo, že áno, dôležitosť toho využívať tieto nové nástroje je vysoká. Ale iba 41% hovorí, že už niečo skúša a len 10% hovoria, že im to naozaj funguje a že to, čo robia a to, aké investície do toho dali, že im to prináša aj nejaký výsledok. Hej, čiže povedomie tam je, nie že by nevedeli, ale problém je, že zatiaľ neprišli na to, ako naozaj vyťažiť ten potenciál a začať robiť veci naozaj dobre. A ako sa tam dostať, alebo čo môžu byť tie príklady toho, ako to uchopiť, s čím začať, čo by mohli byť tie use casey. Typický taký pekný use case práve na virtuálnu realitu je recruiting alebo onboarding. Hej? Recruiting v zmysle, ak napríklad naberáte niekoho zvonku alebo možno z iného mesta, viete cez virtuálnu realitu tomu človeku oveľa lepšie a bližšie priblížiť to, ako to v tej vašej firme vyzerá. Častokrát ten 2D obraz úplne nevystihuje tú kultúru a tú atmosféru firmy. Práve preto tá virtuálna realita, dostať toho človeka na to miesto, ukázať mu tie priestory, tú atmosféru, napríklad aj tie projekty častokrát, alebo to, čím sa zaoberá, je oveľa, zvyšuje angažovanosť. Videá samozrejme sú téma, sú veľmi moderné, ale tá virtuálna realita práve pri tom recruitingu je oveľa zaujímavejšia. Takisto to môže byť vlastne pri pohovore. Hej, zase, pokiaľ máte pohovor cez Teams, je to také možno vzdialenejšie, ako keď pohovorujete niekoho cez virtuálnu realitu, kde môžete byť oveľa bližšie pri tom kandidátovi a oveľa viac ho viete zaangažovať do tej diskusie a vôbec do toho pohovoru. Ďalej, kde to používame a kde to funguje veľmi dobre, a to nie len v oblasti alebo v industrii FSI, ale aj v rôznych iných industries, je to práve workforce development, respektíve rozvoj tých našich ľudí. Predstavte si, že sa učíte nejakú úplne novú technológiu, nie veľa ľudí napríklad v tej danej krajine o nej vie a učíte sa ju od napríklad človeka, ktorý je vzdialený tisícky kilometrov a ešte ani nerozpráva vašim jazykom. Práve toto je tá možnosť, ako sa učiť oveľa rýchlejšie práve cez virtuálnu realitu. Nepotrebujete sa stretnúť, nepotrebujete byť fyzicky na mieste, ani si rozumieť nemusíte, pretože ten systém vám to vie pekne preložiť. Aj napriek tomu viete tie skúsenosti a to vzdelanie naozaj dostať. Častokrát to používame pri takých neštandardných situáciách, ktoré neviete dobre namodelovať. Typicky v bankách to môže byť napríklad nejaká situácia, že niekto príde niekoho vykradnúť. Hej, pokiaľ si to iba ako keby modelujeme, skúšame, asi to nemá až takú úplne takú vierohodnotu, ako keď tam to máte cez virtuálnu realitu a vás lepšie dostane do tej situácie. Ja keď som si dala naše Vision Pro a bol tam ten dinosaurus, no samozrejme ja viem, že dinosaury už neexistujú, už dávno vymreli, ale vôbec mať to v tom 3D a byť v tej situácii oveľa rýchlejšie tomu ten človek uverí, že to naozaj tak je. Čiže napríklad takéto situácie, alebo situácie typu nejakého sexuálneho harassmentu, hej, nejaké takých naozaj citlivých situácií, kde možno si vieme predstaviť, že ani nejaký model alebo nejaký hráč by to nespravil tak vierohodne, tak práve na to je tá virtuálna realita a na to sú tieto modely nastavené tak, aby ten človek dokázal lepšie zvládnuť tú situáciu, aby sa naučil, ako v tej situácii reagovať a čo vlastne má robiť. Čiže learning a workforce development je jedna z tých určite najbežnejších a najpoužívanejších tém, ktoré fungujú. A hlavne v bankách, kde vlastne tá potreba vzdelávať tých ľudí je naozaj veľmi, veľmi vysoká.
No a spolupráca. O tom som viackrát hovorila, že na to, aby ľudia spolupracovali, a častokrát máme klientov na 4 rôznych kontinentoch a všetci pracujeme spolu a pracujeme spolu na dlhom workshope. Ono to cez Teams jednoducho nejde. Cez virtuálnu realitu viete oveľa lepšie a bližšie byť pri tých ľuďoch a to vám vytvára naozaj častokrát ten pocit toho, že ste v jednej miestnosti. O čom takisto hovoríme? Hovoríme o tom, že práca ako taká bude buď automatizovaná, alebo bude augmentovaná. Práve preto je potrebné rozmýšľať nad tým, ako budeme s tými našimi ľuďmi pracovať, aby sme sa zameriavali viacej na tie ich skilly a capability, ktoré sú pre nich potrebné, aby vedeli byť do budúcna, ako my to hovoríme, sustainable, alebo udržateľný, relevantný pre ten pracovný trh. A naopak, to, čo už robiť nemusia, tak to vieme augmentovať, respektíve vieme to zautomatizovať. Môže to robiť virtuálna realita, alebo to môže robiť AI. Čo z toho vyplýva, alebo čo sú tie naše skúsenosti pri zavedení takýchto technológií? Určite hovoríme, že ľudia cez virtuálnu realitu sa učia 4-krát rýchlejšie ako pri nejakých tradičných prístupoch typu čítanie si nejakého textu. Takisto hovoríme, že ľudia, ktorí sú učení cez virtuálnu realitu, sú ako keby 3-krát viac confident s tým, čo sa naučia. A takisto sú oveľa viac fokusovaní, sú oveľa viac zatiahnutí do toho kontentu, ako keď si robíte napríklad e-learning, ktorý možno ani nemáte priamo na skríne, ale niekde na druhom skríne alebo podložený nejakou prácou. Hej? Čiže naozaj to vtiahnutie do toho učenia sa je tam oveľa vyššie. No a čo teda odporúčame v rámci tých našich skúseností? Odporúčame, začnite, ak chcete, aby tí ľudia, ktorých vlastne chcete zaujať, chcete atrakovať, aby mali tú motiváciu nielen prísť a pracovať, ale aj trošku sa aj pohrať, ako to, na čom vyrastali, aby mali tú možnosť, aby mali ten priestor. Musíte to ako lídri nejakým spôsobom sprístupniť, musíte ich na to motivovať. Častokrát inovácie alebo nové prístupy sa oveľa lepšie vlastne nejakým spôsobom podporujú cez hru, cez nejaké technológie, cez ten digital playground, aby tí ľudia naozaj mali pocit, že to môžu robiť. Častokrát to firmy niektoré aj odmeňujú potom, hej, pokiaľ ten človek naozaj je schopný tú technológiu potom pretaviť aj do niečoho zmysluplného, tak ich za to typicky odmeňujú alebo nejakým spôsobom inak recognizujú. Takisto, čo hovoríme a čo je veľmi dôležité, co-creation. Zapojte tých ľudí do toho. Tí ľudia chcú byť zapojení, chcú byť súčasťou niečoho, chcú byť súčasťou toho tímu, ktorý to nejakým spôsobom vymýšľa. Preto hovoríme naozaj nie len im hovoriť, hrajte sa, ale zapojte ich do niečoho zmysluplného v rámci firmy. A takisto sa potrebujete sústrediť na to, aby ľudia ostali ľuďmi a to hravé prostredie, ten digital playground je z môjho pohľadu niečo, čo určite takéto hravé a zdravé a human prostredie podporuje. Toľko za mňa. Toľko tá message, ktorú som chcela dať. Keby ste mali nejaké otázky, nech sa páči. Já moc děkuju za tuto prezentaci. Je tady jedna online otázka. Nevím, jestli jste to už nezodpověděla v průběhu prezentace, ale používáte už přímo při náboru některé ze zmíněných technologií? Jak? Áno, firmy používajú technológie, hlavne tú virtuálnu realitu, pri tom, aby angažovali kandidáta, to znamená, hej, čiže či už virtuálna tour po office, či už nejaké virtuálne, ako keby taká tú atmosféru z nejakých eventov tej firmy, čiže to je celkom bežné. No a potom, čo sa často používa, určite to je tá AI pri vlastne celom procese toho candidate experience, to znamená nejaký virtuálny agent, virtuálny asistent, to znamená, keď kandidát volá napríklad, nemusí nevyhnutne volať s človekom, môže kľudne volať s nejakým virtuálnym asistentom, ktorý mu dá tie informácie, ktoré